Dobrý deň, vážení zahradkári, takže chcem sa s vami podeliť o pokus sadení zemiakov do nádoby. Je tam odroda soraja. Sadil som vlastne 3 vrstvy. Na spodok 3 zemiačky, do stredu 3 zemiačky, na vrch 3 zemiačky. Substrát je klasicky nejaký univerzálny z obchodu. Nejaký ľahký som kúpil. No a tak poďme sa presvedčiť, že koľko toho je. Tohto roku bolo veľmi veľa pasavok zemiakových. Takže som robil len jeden postrek, tak sú pomerne značne premnožené. Fíha. Tak to je krása. Tak to je krása. Pozrite. Krása. Nemyslel som, že bude tak. Nádherná veľkosť. Aj takéto zaujímavé tvary. Čo bol problém pri tomto pestovaní, bolo rýchle presychanie substrátu. Čiže keď som bol odcestovaný, tak to preschlo. Možno aj to je dôvod, prečo je dosť veľa drobných zemiakov. Nemám tu síce váhu, ale očakával som, že toho bude podstatne menej. Takže zemiaky boli vo všetkých vrstvách. To je dôležité. A keď by ste sa obávali, že tie spodné, že je na nich veľká vrstva hliny, tak to nevadí, oni pekne prerastli aj cez tú veľkú vrstvu hliny, pôdy. Takže toľko, toto je náš výsledok. Není to, že úplne wow, ale si myslím, že je to celkom dobré a pre tých, ktorí nemajú veľkú zahradku na plochu, by to mohla byť cesta, ako si na malej ploche dopestovať čo najviac. Ďakujem.